Začal by som asi tým, že som rád za to, akým spôsobom možno ten zápas dopadol, alebo potrebujeme niečo zmeniť. Ja veril som tomu, že tá reprepauza nám môže pomôcť. Potrebovali sme si trošku od toho každý odstúpiť a s chalanom som cítil po návrate z repre celkom dobrú energiu a myslím si, že aj dnes ten vstup do zápasu sme mali celkom fajn. Otvorili sme skóre, ale trošku po tom góle sme začali byť pasívni. Pritom si myslím, že domáci mali dosť výrazný problém prehrávať ten stredný blok a strašne veľa lob sme doberali, alebo doberal nám brankár, čiže sme v podstate domácich z môjho pohľadu do niečoho výraznejšieho ani v rámci toho prvého polčasu nepustili, ale proste jednoducho mi chýbala aktivita. Myslím si, že sme mohli tam v podstate odskočiť ešte golom do kabiny zo štandardnej situácie, či už z jednej alebo z druhej. Ale možno práve tým takým pasívnym prístupom nám možno ten druhý gól nebol dopriatý a v podstate domáci golom do kabiny ožili. A samozrejme, ja som sa snažil v počase veci upraviť hlavne z pohľadu aktivity a takej väčšej medzihry, rýchlosti hry, to aby sme trošku viac loptu držali v cirkulácii a bolo tam ale viacero strát, celkovo to bolo takých, myslím, tých prvých 15-20 minút druhého polčasu rozhraných. V podstate potom domáci dali gól na 2-1 a myslím potom po dvoch nejakých situáciách cez našu ľavú stranu ten zápas sa zatvorili, ale mne dnes vadilo prístup hlavne body language niektorých hráčov a preto hovorím, že verím tomu, že možno nám tá facka môže pomôcť a hlavne musí pomôcť, lebo máme pred sebou 6 kôl, dôležitý pohárový zápas a proste musíme ako tým ťahať za jeden povraz. Nie je to o tom, aby 4 a 5 hráči tvrdo na tom ihrisku dreli a 4 a 5 v podstate stále na niečo dotazovali nejakými gestami a toto určite nie je tvár Podbrezovej a toto potrebujeme veľmi rýchlo zmeniť. Ďakujem. Povedal si, že teda niečo by sa malo zmeniť, je to konkrétne to, čo si teraz povedal, alebo ešte nejaké veci, aby ste teda zvládli, ako chcete, tých kľúčových najbližších 10? Myslím, že toto je zásadné. Potrebujeme pracovať tímovo, tak ako sme pracovali v prípravnom období, tak ako sme pracovali v tých úvodných 5 zápasoch. Samozrejme, pomohol nám z môjho pohľadu taký ten druhopolčasový kompaktný pracovitý tímový výkon v Žiline a myslím, že celkom fajn sme na to nadväzali v zápase na Slovane. Taký nie, že možno ten vstup do toho zápasu nebol zlý, ale ako náhle niečo mierne nefunguje na tom ihrisku, tak tí chalani, alebo určitá skupina hráčov mám taký pocit, že vie o tom futbale všetko a že na tom ihrisku vedia všetko. A to sú veci, ktoré si my potrebujeme odkomunikovať tak, aby sme pracovali v podstate ako jeden celok. Myslím si, že do určitej miery sme začali riešiť nejaké osobné ciele alebo osobné štatistiky a to je základný problém, lebo futbal je tímová hra a pokiaľ nepracujete predtým, tak ani individuálne sa vám dariť nebude. To je jednoduché. Ešte na ten záver zápasu sa ťa opýtam, že trošku zbytočná nervozita aj pri vašej hlavičke, potom si asi nevedela, čo sa udialo v útrobách, takže nejaké by si sa k tomu mohol vyjadriť, takže to bolo záver také nervózne. V podstate tá situácia, ktorá vznikla priamo predo mnou, kedy po faule, neviem už teraz kto, ale to tam nastrelil hráča domácich, alebo teda posunul tam loptu, ktorá ho trafila. Samozrejme,
možno aj vplyvom toho, že vieme, akým spôsobom domáci hrajú agresívne a sú tvrdí v osobných súbojoch, tak v podstate tí chalani majú to niekde možno pod kožou, že neúplne vždycky to je príjemné, ale jednoznačne my tie situácie, či už to bol zápas víťazný v Trnave alebo pohárový doma, sme práve na nich reagovali fajn a to bolo tým, že v podstate sme tú energiu, ktorú sme možno nejakú negatívnu mali, sme ju venovali práve do tej hry a do situácií, ktoré sa diali na ihrisku a proste chceli sme rýchlejšie presovať, chceli sme mať aktívnejší pohyb bez lopty a vytvárať si šance a možno superovi to oplatiť takým futbalovým spôsobom a to boli góly a tam to fungovalo a dnes sme trošku možno sa na to pozerali, alebo sme teda to veci nerealizovali tak, jak by sme chceli, ale myslím si, že aspoň pri mne, alebo ja teda s Romanom Prochádzkou sme si tak úplne, myslím, že si normálne komunikácie ako keby vysvetlili a ja som v podstate chlánom podal ruky, čiže z mojej strany to bolo bezproblémové a myslím si, že nie je úplne taká nejaká výnimočná vec a to, čo sa dialo potom, to neviem, ako ja som bol na rozhovore, čiže neviem, že čo sa dialo vo vnútri, ale samozrejme sú tam emócie, my sme v podstate trikrát boli vyradení z pohára proti Spartaku, teraz sa nám posledné 2 zápasy proti tomu superovi vyšli, čiže je tam samozrejme nejaký špeciálny náboj, ale doteraz si nemyslím, že by tam niečo bolo zahrané a hovorím, to, čo sa udialo potom, to zatiaľ nemám o tom žiadne informácie. Ja sa ešte vrátim k tým hráčom. Spomenuli ste, že viacej sa riešia osobné štatistiky. Z toho mi asi vychádza, že ste mali na mysli aj Radka Šilára, ktorý bol mužom jarných zápasov tých úvodných, keď vám išla karta a teraz sa trošku odmúčal. Máte pocit, že nejako uletel trošku? To si nemyslím, ja sa snažím s tými hráčmi komunikovať v podstate každý jeden moment, kedy môžem, aby som udržal nejakú motiváciu a nejakú proste chuť zlepšovať sa mi na druhej strane. Absolútne ako ani nemáme dôvod si uletieť. Sme ani nič nevyhrali, ani sme nič zásadne nedokázali a samozrejme v tých našich natúrach je to veľmi ľahko sklzujeme k tomu, že si začneme veci zľahčovať a že všetko práve my robíme dobre a v podstate tento pohľad na vec nie je dobrý. My potrebujeme proste mať správne nastavenie a tlačiť hráčov k tomu, aby proste boli stále tímoví a v podstate pokiaľ ten tímový výkon bude dobrý, tak určite potom z toho vypadnú aj jednotlivci, čo sa v podstate dialo aj v tých úvodných kolách.